Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Cool Combat. Na Žilinskom Ladovci nás čaká level zásobník na kľúče. Tri kľúče a tri dvere. Nepopleť to. Budeme hrať s Ritikom, pretože využijeme jeho schopnosť Blink. Ciele pozbieraj poklady, bonus, Videčan musí prežiť. Čaká ťa cesta do Žalára, kde je tvojou úlohou zobrať diamanty z truhlic. Videčan dokáže brať a pokladať predmety, využiť túto jeho jedinečnú schopnosť na otvorenie dverí. Nesmie však samozrejme použiť kľúč ďaleko od dverí. Dvere sa tiež po krátkom čase zatvoria. Videčan musí preto najskôr pozbierať všetky kľúče, až potom môže ísť ku dverám. Vyhnutý kľúč sa Videčanovi objaví na vrchu jeho inventára. Položiť, to znamená použiť, môže iba kľúč, ktorý má na vrchu. Poradie zbierania kľúčov je teda veľmi dôležité. V tomto leveli sa vlastne vysvetľuje to, čo je to zásobník. Tak! Adding things to a stack is referred to as pushing. Pushing. Things get pushed onto the stack. If you rock to your work and you see your stack of paper, what do you do? Well, first, the thing on the top, that's referred to as popping. So taking things out of the stack. Okay. The last thing in is the first thing out, and the first thing is the last thing out. Pre zásobník je charakteristický spôsob manipulácie s dátami. Dáta uložené ako posledné sa budú čítať ako prvé. Jediný element, k ktorému máme prístup, je naposledy pridaný element. Preto sa pre zásobník používa tiež výraz LIFO z anglického. Posledný dnu, prvý von. Inventár Videčana predstavuje zásobník. Môže zdvihnúť predmet pomocou metódy Pick up item. Tejto metóde zodpovedá pri poli v JavaScripte metóda Push. A ten predmet, ktorý zdvihne, sa umiestni na vrchol zásobníka. A ten posledný predmet môže aj položiť pomocou metódy drop item. Tomu zodpovedá v JavaScripte aj v Pythone metóda pop. Máme tu príklad na pole. Samozrejme ten príklad je v Pythone. Pomocou metódy append pridáme na koniec tohto pola. Keďže to pole je na začiatku prázdne, to aj na začiatok, prvok 3. Potom pomocou tej istej metódy pridáme na koniec pola 5 a pomocou metódy pop vyberieme z toho pola tú 5. Takže metódy pop si zodpovedajú, JavaScript aj Pythone, ale metódy push a append nie. Metóda push je z JavaScriptu a append z Pythonu. Zásobník je ako krabica, do ktorej ukladáte jeden predmet za druhým. Vždy vidíte iba posledný predmet, ktorý z nej aj dokážete vybrať. V tom našom príklade sme dokázali vybrať 5. No samozrejme, keďže je to pole, na pole máme aj iné metódy, takže ak chceme simulovať pomocou pola a zásobník, tak môžeme používať iba tie dve metódy push a pop.
Na riadku 3 si podľa metódy nájdi podľa typu nájdeme vidiečana a keďže táto metóda vracia pole, k vidiečanovi získame prístup tak, že použijeme index 0, pretože polia sú číslované od nudly. Podobne tou istou metódou si nájdeme aj zlatý kľúč, strieborný kľúč a bronzový kľúč. Potom použijeme metódu command, prikázame vidiečanovi, aby zdvihol najskôr zlatý kľúč. Používame túto metódu pick up item, ktorá zodpovedá tej metóde push v JavaScripte. A teraz musíme prikázať vidiečanovi, aby zdvihol ešte posledný kľúč. Takže použijeme metódu command. Priateľa zmeníme na vidiečana. Príkaz attack zmeníme na pick up item. A našim cieľom bude bronzový kľúč, ktorý sme si našli na riadku 7. Kľúče máme zdvihnuté. Usporiadané sú od spodu. Na spodu je zlatý kľúč, potom strieborný a na vrchu bude bronzový. Potom prikážeme vidiečanovi, aby sa presunul ku dverám, kde položí zlatý aj strieborný kľúč. Doplníme posledný príkaz na použitie kľúča metóda drop item zodpovedajúca metóde pop. Pridáme aj cieľ. Cieľom je pozičný objekt. Objekt, ktorý má x-ovú vlastnosť a y-ovú vlastnosť. X to je stĺpec, kde použijeme ten posledný zlatý kľúč. Y je riadok. Ten riadok bude rovnaký ako pri bronzovom aj striebornom kľúči, čiže riadok 34. No a teraz ešte pre istotu vrátime nášho vidiečana späť, aby ho nemohli ohroziť míny. Opäť použijeme tú metódu command. Cieľom je opäť vidiečan. Tento raz použijeme metódu na presun, čiže metódu move. A cieľom bude pozičný objekt, čiže zápis bude množinové zátvorky v úvodzovkách x, ktorý označuje, ako som už hovoril, stĺpec. A y to bude riadok. Vraciame sa vlastne na pozíciu, kde sme položili bronzový kľúč. Takže by sme mohli sem kľudne skopírovať ten objekt z riadku 16. No a teraz prišiel čas na Ritika, ktorého úlohou bude vyzbierať všetky tie diamanty. Takže ho presunieme dovnútra miestnosti na súradnice 10 a 34. No a na presun cez míny využijeme metódu blink, vďaka ktorej sa tento hrdina presunie ako keby do inej dimenzie a objaví sa až na tom mieste, kde mu určíme. Takže metóda blink a opäť musíme použiť pozičný objekt. Presunieme ho kúsok za tie míny. Skopírujeme si tento pozičný objekt a pomením len súradnice stĺpca a riadku.
Stĺpec nemusím meniť a riadok bude 23. Teraz sa už normálnym spôsobom lytik presunie ku truhlici s pokladom. Čiže na súradnice 10-12. Nasleduje cesta späť ku minám. Stĺpec stále nemeníme. A riadok dáme taký istý, ako bol pri tom presunie, pri tom blinkovacom presunie. Teraz nasleduje blink medzi míny na súradnice 10 a 34, čo je miesto, ktorým sme vstúpili do tohto žalára. A teraz sa ešte musíme presunúť cez druhý rad mín. Vydáme sa k diamantom a tam naša cesta skončí.